Thank you.
Thank you.
20. minúte dáva prvý gól hráč číslo 15 Tomáš Varga.
doma si tak vyhrávajú pomere 1-0. Veríme, že gól nebol posledný. Thank you.
Thank you.
Ešte jeden. Thank you.
38 minúte prvé striedanie mužstva Husky. Ihrisko opustil hráč číslo 9 Ladislav Prokošek a na jeho miesto prichádza hráč číslo 19 Attila Sabol. Yeah.
Grazie.